Futbalisti sa od 4. januára pripravujú na odvetnú časť 4. ligy. V rámci ladenia formy nastúpili v sobotu 5. februára na domáce stretnutie proti baníku Sebedražie. Konfrontácia proti týmu zo 6. ligy dopadla po 90 minútach remízou 2-2. Za zverencov trénera Ľudovita Halá sa triafali do Čierneho Turoň a Kochan. Tak z môjho pohľadu to bol zápas taký, že zahodili sme neskutočné množstvo šancí, boli sme málo agresívni v 16 -ké. Človek, čo, čo nám super trestal, zase jednoduchými protiútokmi, s ktorými sme dostali dva góly. A týchto vecí sa musíme vyvarovať do najbližšieho majstrovského zápasu, ktorý bude o dva týždne. A musíme zlepšiť zakončenie, byť agresívnejší, častejšia streľba, zakončenie. Hernú prax pred jarnými majstrovskými stretnutiami získavajú naši futbalisti priateľskými zápasmi počas víkendu. Okrem súperov sa musia vysporiadať aj s covidom a obmedzeným počtom hráčov máme oklieštený hrácky káder, veľa študentov, teraz nás postihla aj korona, kde niektorí hráči boli v karanténe. Je to v rámci tak možnosti prebiať celá príprava, ktorú máme celú tú Bánovce na umelej tráve. A je vždy završená ku koncu týždňa priateľským zápasom. Dúfam, že situácia sa zlepší, chlapci sa nám pomaly uzdravujú, aj zranenia sa doliečujú. A na prvý majestrovský zápas by sme mohli byť kompletní. Zimné obdobie je vždy časom odchodov a príchodov hráčov do zostáv jednotlivých tímov. Inak tomu nie je ani v prípade A tímu Spartaka. Čo sa týka hráčov, odišiel Peťošiko, odišiel do Krušoviec. S futbalom zatiaľ nevieme, skončil asi pravdepodobne Jakub Šiko. Po zranení sa nám vráca Radovan Halas a Stále skúšame, skúšame doplniť káder, čo v dnešnom období nie je jednoduché. Prvý majstrovský zápas v tomto roku odohrajú zverenci trénera Halása doma proti Kvašovu. Dohrávané stretnutie z jesene je naplánované na 19. február. Hrať sa bude na umelej tráve od 10.30. Generálkou pred týmto stretnutím bude priateľské stretnutie proti Banskej Štiavnici. Proti týmu, ktorý sme vyradili zo slovenského pohára, nastúpime doma 12. februára o 10.00.